V minulom školskom roku bolo gymnázium Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi opäť najúspešnejšou strednou školou v kraji vo vedomostných a športových súťažiach. Riaditeľka školy Eleonora Porubcová si 12. septembra na porade riaditeľov v Trenčíne prevzala 6 putovných pohárov predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Prvenstva získala škola v kategóriách v rámci všetkých stredných škôl kraja a gymnázií, vrátane 8-ročných. Ocenenia sú výsledkom usilovnej práce pedagógov a študentov tejto školy. Potom ich dáme všetkých 5 pokope.